Všetko pripravené. Môžem vyraziť. No paráda, dneska mi ten vietor vyšiel. A celý čas idem smerom na sever, takže severný fúka. Prvá zastávka, Chalši. Doplniť tekutiny, aj kávu si dám, lebo aspoň takú plechovkovú. Lebo som ráno nevypil ani kávu, že som nič nestíhal. Dneska som sa balil. A samozrejme, ešte som sa musel vracať, lebo idem spať do hamaky. A hamaku som čo? Zabudol. Umelec. Takže som sa vracal ešte po hamaku. To najdôležitejšiu časť výbavy. Okrem bicykla, no samozrejme. No ale už som na ceste, možno sa o 30, 80, no asi 30 km s tým vracaním. A ešte asi 80 pred sebou. A teraz tá kopcovitá časť ma čaká najlepšia. Paráda. Presne tento vietor som dneska potreboval do čela. Ja aj pánečku, konečne trošku bez vetria. Som taký nejaký, ani nie v doline, ale po takej hustej huštine idem. Kde nefúka. Som na Dergove, je 1 hodín. Si, sekunda. No, presne 1 za 5 minút. A idem si tu dať kolu a dačo asi aj zjem. Tu je dosť dobrý stupak aj bez toho olova, čo so sebou nesiem. Po tých špicatých kamienkoch, takých malých, nemám teraz strach ísť. Už som tak, kde plášť neroztrhol. Dneska ešte aj pršať začalo, hej? Akože je veľmi dobré, že trošku poprší, lebo už je sucho jak na Sahare. Ale zajímavé, že ja dneska všetko vychytám. Vietor, aj dažď. Sranda. Toto
To je zázrak, čo zvládajú tie tufoplašte. No, ale som mal teraz pri chvíľu na malé. Fajne som sa pustil tam dole z toho kopca. A tu tak je asi 30-40 metrov. Také fajnové, ne? A toto je ťažký kufr vzadu. Jak mi raz začalo tancovať vzadu koleso. Som bol zalepený. Ale som to ustal dajak, no. To som ho ja položil, nie že spadol. Snažím sa ísť rýchlo, ale nerobí to dobrotu na takom štrku. A už som pri Juskovej Voli, pri raz cesti. A idem smer za Mutou. Je fajne pod mrakom. Tu momentálne nefúka vietor, takže parádne sa ide teraz. Aj keď do kopca. Ale taká lavička tu je, že toto nevyužiť bol hriech. Takže sa tu na chvíľu zastavím a aj na čo zjem. Asi mi škoda dať čo hovoriť, ale som v Rudľove a vlastne vychádzam z Rudľova a smerujem do Soli, no a potom Vyšný Žipov. Ja som zo Soli, mal som veľkú chuť na kebab, lebo tu robia, ale som odolal. A neviem, či ma je počuť pre ten vietor. Odolal som, lebo na domáši si dám langoš. Som vo Vyšnom Žipove a idem do Petkoviec doprava. Som v Petkovciach. Ešte jeden riadny kopec a potom ešte jeden taký menší.
Som na Domaši. Toto je značený cyklochodník. Veľmi často sa po ňom nechodí zjavne. Nevadí. Ale výhľad je topový. Toto posledné kopce ma asi zabijú. Už teraz mám nastopaných 1526 a ešte do akých 200-300 určite bude. A vidíte v jakom teréne. Ale toto je riadny offroad. Strašne je to parádne. Sice neviem, či je to na takú cykloturistiku, ale nakáčka dobrá. A nádherné prostredie. Paráda. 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 Ešte to je tak krásne, že najradšej by som išiel len s kamerou. Len kamerou. Ten stupak z obce Michalok na Kvakovce je žiadny Mordor. Hlavne po 100 kilometroch. Ale už by mohol byť za chvíľu koniec. Ešte pol kilometra. No ľudko, ja som skoro na Domaši, mám tam ešte kilometr. Len tak hlasno tam hraje hudba, že počujeme až sem a už potom stamať asi ťažko vám dať, čo poviem. No 100 kilometrov. No, zamrzol. Šibe. No neviem, 102 km, 1800 výškových bude asi. Zamrzol Garmin, takže vás neviem. No a bicykel je šialený. Čo dneska prešiel za terén a veľakrát aj také, čo som ani nevedel kamerovať, lebo z jednou rukou sa nedá ísť dolu kopcom alebo hore kopcom prudkým a tak a po kameňoch veľkých. Šialenstvo, ja som hotový z toho bicykla. Fakt. No a zajtra okolo Domaše si dáme. Takže zajtra len taká pohodička a potom budem pri vode si chillovať v hamake, keď nájdem dve stromy. Tu sú, tam dolu, neviem či budú.
bránko. Spinkaný, mal som sa už registrovať. 448. Na chvíľu ideme. 10. Je ešte len 8. 1500 cyklistov. Hej. Na čele s Maťom. Štartujeme takto z kopca. Hlavne opatrne, hlavne bezpečne, buďte chceme ohľadu pomôžte si v prípade potreby. A teda verím, že sa to robí, a že to teda nie. Skoro som mu prišalovalo. Len krytka. Dá malo. Nikdy som sa stretol v skupinke, neviem, kde som ich minul, alebo oni mňa, alebo jak to je. Potom se dáme hore a môžeme přijet po hľadí. Môžeme a ty pôjdeš, ktorý ja ťa budem kamerovať. Veget. Odkrútené. Hudba hrá. Zajtra ešte domov. Balky. Čo som chcel povedať, že akcia MT Bikeru okolo Domaše na jednotku, paráda. Takto pre deti, pre rodiny, vynikajúce. Niekedy občas 1500 ľudí, keď sa strepalo do jakého úzkeho prechodu, to bolo trošku komplikované. Nevieš, či je ukryť? Maťové. Maťové? Dobré, áno. Nedeľa. Asi 6 hodín pred čiestou. Do 5-6. Balený. Idem ešte spáchať hygienu. A pomaly odchádzam. Ešte to tu spí, takže nechcem tu byť zbytočne hlučný a pomaly odchádzam. Dnes rána fajnové 10% stúpanie.
Už som skoro hore. Cześć. Yellowstone. Slovo Vranové. Mal som si nakúpiť, lebo som nemal raňajky. Raňajky som mal hrdzie orieškov, čo som mám za sebou. Takže som si nakúpil také pečivko. Biele. Si sadnem na schody. A mám tu hot dog. Tvarohovo, marhuľové, sladké pečivo. Horálku na cestu. Syr. I toto sladké pečivo asi budem mať na cestu ešte. A teraz si dám džusík a ten syr zjem s hotdogom. Keď som bol hladný, mám taký pocit, že som toho nakúpil až veľa. Ale tak, keď idem hladný do obchodu, ne? A dneska som si myslel, že to bude taká nudná cesta, ale milil som sa.
Idem z kamennej poruby do Davidova. Pekná cesta bez aut, hľady na Slanské vrchy. Paráda. No, ja som skoro doma. Ešte mám domov asi 5 km. A dávam si poslednú pauzu. A malú rekapituláciu spravím. Motá sa mi jazyk. No, dneska 75. Asi 700 výškových. Za celé 3 dni. Za celé 3 dni to bude takých 230 km. A 3100-3200 výškových počítam. Presné čísla neviem a ma to veľmi nezaujíma. A to presné čísla s naloženým bicyklom aj tak nemá veľmi význam. Všetko je to o pocite. A výlet bol parádny. Bicykel ťažký, všetko zvládol. Defekt žiadny zatiaľ. Už dúfam, že to už nebude. Parádny víkend, parádny festival. Dobre bolo. Dúfam, že sa mi čoskoro podarí ďalší nejaký výletik. Tak sa majte a čoskoro pri ďalšom videu. Čau, čau.